Predstavujem vám svoju 8. knihu s názvom Láska z ulice. Je to dievčenský román o živote mladých, o sile priateľstva, živote v uliciach, o graffiti, inlineroch a hlavne o láske, ktorá je zakázaná a ktorej hlavným problémom nie je ani tak to, že sa odohráva medzi študentkou a profesorom, ale v niečom úplne inom. A ak chcete vedieť čo, tak si knižku prečítajte.